Týždeň uplynul od povodní na Hornej Nitre a ľudia stále nemôžu oddychovať. Silný prúd so sebou priniesol okrem ničivej sily aj nánosy blata. V základnej umeleckej škole v Prievidzi sa pod vodou ocitlo aj vzácne koncertné krídlo či ďalšie nástroje. Slzy v očiach mala riaditeľka Prievidskej základnej umeleckej školy, keď nám rozprávala o škodách, ktoré spôsobili povodne. Ako milovníčka hudobného umenia len ťažko prijíma fakt, že nástroje v niekoľkotisícovej hodnote musí hodiť do kontajnera. To absolútne sa nedalo zachrániť. Čakáme ďalší kontajner na tú bolestivejšiu časť. Na tieto nástroje, čo nám bude naozaj veľmi ľúto. Voda totiž zaliala celé prízemie vrátane koncertnej sály. V nej sa nachádzalo aj koncertné krídlo, ktoré dostala škola pri 70. výročí svojho založenia. Kedy si budú môcť takýto skvost dovoliť, ani len netuší. Musí sa totiž postarať o vyše 800 žiakov, ktorým voda zničila dychové nástroje, husle, harmoniky, bicie a triedy. Žiadame aj mesto, aj krajský školský úrad, aby sme mohli začať až 6. septembra. Pod vodou a v blate sa ocitli aj triedy, z ktorých museli vytrhať dlažbu. Škody dosiahli desiatky tisíc eur. Podobne sú na tom